Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému Rozhoduje sa o budúcnosti Slovenska stanovisko SAS k voľbe ústavných sudcov. Vítam predsedu strany SAS Richarda Sulíka a poslancov Národnej rady za SAS a členov ústavnoprávneho výboru parlamentu Alojza Baraníka a Ondreja Dostala. Ako prvý má slovo pán predseda Sulík, nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý deň, prajem dámy a páni. Čaká nás voľba ústavných sudcov, konkrétne 9 z celkového počtu 13, a to na veľmi dlhých 12 rokov. Je teda úplne zrejme, že táto voľba je pre našu, pre našu spoločnosť mimoriadne dôležitá, že teraz sa bude rozhodovať o tom, či právny štát na Slovensku najbližších 12 rokov bude mať šancu sa zlepšovať, alebo či to bude také zlé ako doteraz, možno, že až horšie. Medzi 39 kandidátmi sú takí, ktorí vedia pozdvihnúť úroveň právneho štátu. Sú tam veľmi silné, kvalitné mená. Bohužiaľ, sú tam aj čistí gaunery. K jednému menu, k jednému kandidátovi by som sa rád vyjadril osobitne, preto lebo v skutočnosti sa nejedná o kandidáta na ústavný súd. Jedna sa o politického skrachovanca, ktorý sa potrebuje niekam upratať a týmto človekom je Robert Fico. Pre osvieženie pamäte pripomeniem, že Robert Fico je človek, ktorý financoval stranu Smer tzv. vlastnou hlavou. To znamená, zháňal čierne peniaze na založenie politického subjektu. Tomuto existuje aj zvuková náhravka. Robert Fico je človek, ktorý opakovane preukázal, že jeho slovo nemá žiadnu váhu. Či už išlo povestné tri minúty, do ktorých chcel odvolať každého ministra, ak na neho padne tieň podozrenia, alebo diálnicu, ktorá mala byť už v roku 2010 hotová, alebo množstvo ďalších prípadov, slovo Roberta Fica jednoducho nemá vôbec žiadnu váhu. Ústavný sudcom chce byť človek, za ktorého premiérovania mafia nikdy nemala tak blízko k úradu vlády, ako práve za Roberta Fica. Už toto samo o sebe je diskvalifikačné kritérium. Robert Fico je tiež človek, ktorého ulica ako prvého premiéra vyhnala z úradu. Aj toto hovorí veľmi veľa o tomto človeku. No a na záver pripomínam približne 200 korupčných káuz, ktoré sa udiali počas vlád Roberta Fica. Vládnu koalíciu bohužiaľ nezaujíma ani ústavnosť, ani to, či právny štát posilní. Inak by cez dostečenú poslankyňu strany Most Hit, ktorá sa podujala zničiť si povesť v záujme tohto zlepenca Deluxe, nelámali by cez túto pani poslankyňu ústavu, cez koleno. Keď raz nie je splnená prax, no tak nie je splnená prax, ale to je len drobný formálny dôvod, ktorý je v podstate nič oproti tomu, že Robert Fico nesplňa ani len náznakom morálne kritériá na ústavného sudcu. Po tomto všetkom je Robert Fico skutočným problémom pre demokraciu, na Slovensku a pre právny štát. Záverom mi dovolte povedať, že považujem za veľmi smutné, že Maro Ševčovič, ktorý okrem toho, že je prezidentský kandidát smeru, je ešte aj podpredsedom Európskej únie, ktorá teda veľmi dba na to, aby v jednotlivých krajinách boli dodržiavané zásady právneho štátu, Európska komisia, ktorá vstupuje do týchto záležitostí v našich okolitých krajinách, tak podpredseda tejto Európskej komisie, Maro Ševčovič, strká hlavu do piesku alebo krúti sa ako had pri otázke, či by vymenoval Roberta Fica za ústavného sudcu. Maro Ševčovič, ktorý má, ktorý má veľmi jasný názor pri, pri, napríklad pri vlakoch zadarmo, do čoho ako možného prezidenta v podstate nič nie je, tak tu, kde naozaj by sa mal vyjadriť, Maro Ševčovič mlčí. Presne totiž vie, že keby povedal, že Roberta Fica vymenuje, tak má po kampani skôr ako začala a naopak, keby zase povedal, že ho nevymenuje, tak by sa mohli na ňo v smere naozaj veľmi nahnevať a to si takýto kariérista predsa nechc nemôže dovoliť. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a poprosím teraz mojich kolegov ako prvého Alojza Baráňka. Ďakujem pekne. Všetko, čo sa tu deje okolo voľby ústavných sudcov je v režii koalície. Tá sleduje záujem nie na tom, aby sa na ústavný súd dostali dobrí kandidáti, ale naopak, aby ústavný súd sa stal ochrancom protiprávneho štátu. Dôkazom uvedeného sú kandidáti, ktorí cez rôznych nastrčencov sa dostali až tak ďaleko ako teraz. Pritom ale Nejde tu len o tú trápnu frašku, ktorá prebehla na ústavnom právnom výbore, ale dokonca ešte zaznievajú aj určité hlasy z koalície, že by sa tá voľba nemusela vydariť a teda, že si kvôli tomu nenavolia 18 kandidátov. Títo všetky šarády majú jediný cieľ. Je to cieľ dosadiť na ústavný súd ľudí, ktorí sa spreneverili v službe občanom. A toto môže mať hrozivé dôsledky pre našu krajinu. Nedôvera v štát a v spravodlivosť, ochromenie demokracie na Slovensku. Preto všetkých ľudí dobrej vôle vyzývam a tiež novinárov vyzývam k tomu, aby neváhali a hľadali všetky relevantné informácie o tých kandidátoch, ktorí budú zvolení Národnou radou. A nejedná sa len o tých známych kandidá kandidátoch, o ktorých možnože aj viacej vieme práve jedná sa tu o tých menej nápadných, ktorí síce e, nie sú v novinách každý deň, o ktorých máme menej informácií, ale ktorí môžu byť rovnako nebezpeční ako tí kandidáti, ktorí sú nám všetkým dobre známi. Ústavnosť Slovenska stojí na križovatke. Čakáme na odpovede na to, či bude voľba tajná alebo verejná. To nám veľa napovie o tom, že kto ako bude hlasovať v prípadnej tajnej voľbe všetko to vyvrcholí zoznamom, so ktorý má dostať pán prezident. Ten nebude mať ľahkú úlohu, ale dnes o 16. začne boj o demokraciu v našej krajine. Ďakujem. Ústavnoprávny výbor dnes konštatoval, že Robert Fico splňa ústavou dané podmienky preto, aby sa stal ústavným sudcom. Pritom je očividné, že tie podmienky nesplňa. Nesplňa podmienku byť činný v právnickom povolaní najmenej 15 rokov. Ústavnoprávny výbor vypočul 39 zo 40 kandidátov a hlasoval o všetkých 40 kandidátoch na riadnom zasadnutí, ktoré sa v zmysle rokovacieho poriadku uskutočnilo pred dvoma týždňami. Pri, pri 39 kandidátoch konštatoval, že tie podmienky splňajú pri Robertovi Ficovi to nekonštatoval. Napriek tomu sa koalícia rozhodla zlomiť to cez koleno, urobila zmenu v zložení ústavnoprávneho výboru a dnes sme o tej istej otázke rokovali znovu. Robert Fico na štyrikrát doplňal základné informácie, ktoré o sebe poskytol, aby nás presvedčil, že má 15 rokov právnickej praxe. Veľká časť tých doplnení boli úplne smiešné doplnenia typu článkov, ktoré si stiahol niekde z internetu a vytlačil ich bez toho, aby to čo i len upravil, alebo o fotenej stránky z indexu nejakého študenta, ktorého meno tam ani nebolo uvedené. Až včera, v podvečerných hodinách, prišli doklady, ktoré možno považovať za relevantné pre posúdenie, či Robert Fico splňa podmienku 15 rokov právnickej praxe, a predseda výboru Madej obratom zvolal rokovanie výboru na dnes ráno. Čiže členovia výboru mali zhruba noc na to, aby sa oboznámili s relevantnými dokumentami a zaujali k tým stanoviskom. My sme na rokovaní výboru vzniesli výhrady voči, voči tomu, že Robert Fico splňa tie podmienky a na základe vecných argumentov, na základe citovania zo so zákonov sme preukázali, že mu chýba 27 mesiacov. Ani v prípade, že by tam boli započítané tie sporné mesiace pedagogickej praxe, pri ktorých pri najmenšom v časti chýba, že by splňali tú podmienku, ktorú si Národná rada stanovila uznesením v roku 2006, že má ísť o výkon povolania, kde je nevyhnutné právnické vzdelanie na základe zákona alebo všeobecne záväzného predpisu, tak aj keby sme toto opomenuli, tak sa k 15 rokom nedopracujeme chyba chýba pol roka alebo rok podľa toho, čo sa tam započíta. Napriek tomu výbor hlasoval a rozhodol čisto politicky, nerozhodol na základe posúdenia vecných argumentov. Ja len vyslovujem poludovanie, že pani poslankyňa Irene Šarkézy, ktorá aj diskutovala a tvrdila, že chce rozhodnúť vecne na základe posúdenia právnych argumentov, nakoniec tak ako zvyšok koalície rozhodla a hlasovala čisto politicky. Ďakujem. Nech sa páči, priestor na vaše otázky. Televízia Teatry. Dobrý deň, Televízia Chcem sa opýtať, aký teda očakávate scenár, čo sa týka tej voľby, či sa teda podarí navoliť nejakých kandidátov a prípadne, či potom budete ma mať ambíciu vyzvať prezidenta, aby teda vymenoval aj z nižšieho počtu, ak teda tí kandidáti nebudú 18, alebo teda očakávate, že tá voľba bude úplne neúspešná? Tak začnem tým koncom. Ústava hovorí jasne, podľa nášho názoru, že parlament má povinnosť predložiť 18 kandidátov, čiže tí, ktorí hovoria, že postačí menej kandidátov, tak tí čítajú tú ústavu nejak inak ako veľká väčšina. Hovorili sme o tom, že toto všetko je v réžii koalície, a teda my nemáme možnosť presne vedieť, že aké oni majú zámery, všetko nasvedčuje tomu, že sa snažia, snažia, vyhnúť sa publicite. Už aj to, že kedy bola e, rozprava stanovená, kedy bol e, to znamená v podvečerných hodinách, už to naznačuje, že sa snažia vyhnúť tomu, aby sa nejaké jej výsledky dostali do e, nejakých televíznych e, večerných správ. E, čiže ťažko povedať, že či e, e, majú zámer taký alebo onaký.